Nezmyselná vojna všetko zmenila. Takmer každá rodina sa musela vysporiadať so smrťou blízkeho človeka. Polovica obyvateľov Abcházska zo svojej krajiny utekla. Jamy a iné prekážky po 3000-kilometrovej ceste do Suchumi spoločne obchádzali 2 kamióny s prívesmi, viezli 40 tón nákladu, ktorí tvorili toracie prostriedky, zemiaky, pšenica, múka, cestoviny, lieky, zdravotnícky materiál a školské potreby. Obsah kamiónov vyložili. Pomáhali im pritom kolegovia z Adry, ktorá pracuje aj v abcházskom Suchumi. Nie sú to obyčajní Adráci, ale takí, ktorí pomáhali aj počas vojny. Spolupráca s nimi dáva istotu, že pomoc sa dostane do rúk tých, ktorí ju najviac potrebujú. Najviac hrôzy cez vojnu zažila Suchumská nemocnica. Nemocnica trpí nedostatkom prístrojov, liekov, injekcií, obväzov. Pacienti si na operácie musia priniesť aj niť na zašitie, pretože lekári ju nemajú. Zdravotnícky materiál Adra preto odozdala priamo v pôrodnici tejto nemocnice. Väčšina detí najčastejšie jedáva misku kaše. Ráno, na obed, aj večer. Raz je kukuričná, inokedy z detskej krupice, ale najčastejšie jačmenná. Dnes spotrebovali zemiaky. Všetko sa mieša jedinou drevenou varechou. Зараз іде зима, потрібно вугілля, грошей нема, іде зима, потрібно продукти харчування. Нема грошей на продукти, на опалення, на лікування, на заробітну плату. Люди працюють зараз без заробітної плати вже довгий час. Проблем маса. І як їх буде вирішуватися, так сказати, зараз я просто затрудняюся сказати. Як для директора я його вирішити не можу. Medzi deťmi s diagnózami oligofrenia, encefalopatia alebo inými vážnymi mozgovými a telesnými poruchami sú aj takéto švitorivé drobce. Sú tu, lebo ich odvrhli vlastní rodičia. Ну и что вы делаете без лекарства? Обходимся. Есть фрукты летом, стараемся давать deťom. Jak sme tu boli minule, tak sa ma Stano Bielých pýtal, či po tom všetkom, čo som vedela, chcem byť doktorka. Tak som mu povedala, že práve preto. Keby každý urobil to, čo vie, tak by sa vyriešili všetky problémy. Voda siahala až do polovice týchto domčekov. Voda sa valila cez tieto okná. Na jedinom mieste, kde nebolo blato, sme si rozložili stan. Takže vydali sme ďalšiemu stánovi obed. Oni od rána prinášajú blato z pivníc, nemajú kedy ani navariť. A takto musia chodiť cez potok, lebo nemajú ani mostík. Táto technika stávala pontónové mosty, pretože žiadne mosty nefungovali. Nemecká Adra spravila zbierku a doniesla veci. Začína pršať a kamión sme sa chytili vykladať a armáda nám pomohla. Ja by som chcel pozdraviť všetkých, čo pracujú v Adre a pre Adru. Oblasťou, na ktorú sa zameriavame, je teda hygiena a sanita, potom podpora psychosociálna,
a komunikácia s ľuďmi, prekladatelia, pomáhanie tým ľuďom zorientovať sa, kde sú. Ten človek, ktorý potrebuje síce možno, že len tú zubnú kevku, ale v tom momente má to hodnotu proste zlata, hej. Proste si neumýval zuby týždeň. To si veľa ľudí vôbec neuvedomuje, čím všetkým si človek dokáže takto prejsť. Je to preto, aby sme týmto ľuďom dali pocit bezpečia, aby pocítili tú úlohu a vedeli sa zamyslieť nad tým, čo ďalej. الشيء اللي نفعله هنا نذهب إلى الخياطة نعمل كي نضيع أوقات أو نساعد الشعب. أنني كنت أدرس في الثانوية هاي سكول في سوريا، وبعد عطلة المدرسة كنت أذهب للتعليم الخياطة، وهذا اليوم فادني كثير الخياطة. Big guy. Iya. Lakini hao watoto tumekaa nayo kuanzia class 1 mpaka sasa hivi wako 7. Máš nový spacák? Tak svoj starý pošli do tábora utečeneckého. Ochladilo sa. Utečenci, ktorí uviazli v táboroch, sa potrebujú prikryť. A Bosna a Hercegovina nás požiadala o naliehavú pomoc pre utečenecký tábor Ušivar pri Sarajeve v Bosne. Ja som z Iraku, Kurt. Mám 2 deti. Ako dlho vám trvala cesta z Iraku, kým si prišiel sem? To bolo 1 rok. V zime migranti nemôžu prekročiť hranice, tak zostávajú tu. To, čo najviac potrebujeme, sú prikryvky, spacáky. Koľko ľudí tam prespáva? 250. Je tam kúrenie, ale je veľmi ťažké vykúriť takúto plechovú budovu. Takisto hygienické potreby sú pre nás veľmi potrebné. Niektorí naši klienti majú zdravotné problémy a to je hlavne zo zlej hygieny. Ďakujem vám, priatelia. Váš skromný dar má pre týchto ľudí nevyslovnú cenu. Adra dostala pozvanie, aby humanitárni pracovníci odovzdali svoje skúsenosti zo zahraničných misií na Slovensku. Ako ordinácie pre diagnostiku a odbery poslúžia nové kontajnerové bunky. Máme toalety, internet, informačné billboardy, odpadkové koše a množstvo ďalších drobností. A zvládli sme prvý prílev pacientov. Provizorné stanové prístrežky musíme nahradiť drevenou pergolou, ktorá bude chrániť pacientov pred nepriazňou počasia. Všetko sa musí zvládnuť počas noci, aby ráno zase mohol lekársky tím pokračovať v odberu. Priatelia, máte náš rešpekt. Now we are in Itibo Hospital in Kenya. Často se nám stávalo, že jsme měli pacienta, který potřeboval přístroje, potřeboval péči a my jsme nebyli schopni to poskytnout, protože nebyl provod. Donors from Slovakia who are with us now, assisting us to install the solar panels and the inverter. To boli len tie čelovky a verejná elektrika. Nejhorší je, když vypadne proud, ale teď potřebujeme nutně prostě zajistit pacienta a musíme ho transportovat do Ňamiry. A to je pak blbý, no. To je. Zápol! Všetky zásuvky a všetko ide na generátore. Keby ste tu mali pacientov, ktorých treba ako riešiť. Stále sa svieti, pretože náhradný zdroj elektriky z batérií udržiava ordináciu. Pacientka leží rovno na stole, vôbec neprišla na to, že bol výpadok elektriky. So now the problem of missing rates at night has been solved. Keď sa povie Rwanda, väčšine z nás sa v spomienkach vynorí slovo genocída. Toto sú mená ľudí, ktorí boli pochovaní na tomto mieste a zahynuli počas genocídy v roku 1994. Adra Rwanda je veľmi silná humanitárna organizácia, ktorá tiež pomohla. Pôsobí tu už od 70. rokov. Pomáha ľuďom v krajine pestovať potraviny, stavia školy. Adra tiež buduje malé kliniky, zabezpečuje sanitky pre malé zdravotnícke zariadenia.
Libanon má približne toľko obyvateľov ako Slovensko. Hostí však 1 500 000 utečencov zo Sýrie, ktorí tu našli svoje dočasné útočisko. Nachádzame sa v utečenskom tábore, kde Adra vybudovala v spolupráci so Slovagate vodný systém. Táto nádrž má 10 000 litrov a z nej je urobený rozvod vody ku jednotlivým obydliam. About 250 individuals, half of them are children, less than 40. Vyšplhali sme sa do výšky 2000 metrov v Libanonskom pohorí a teraz už pomaly zostupujeme do údolia Pikár. Teraz sa nachádzame na mieste, kde bola dokončená a dnes bude odovzdaná nádrž na pitnú vodu o objeme 500 metrov kubických. Tešíme sa z toho, že dobrá vec sa podarila a že ľudia, ktorí v tejto doline žijú, 29 000 ľudí, dostanú sa k zdroju pitnej a nezávadnej vody. Aj naši seniori, ktorí zápasia s covidom, potrebujú, aby sme im pomohli s jedlom, hygienou a základnou zdravotnou starostlivosťou. Lieky sa snažíme podať spolu s jedlom. Niekedy si to vyžaduje veľa času a najmä trpezlivosti. Do obeda každému zmeriame tlak, teplotu a saturáciu krvi kyslíkom. Čo si tu prežila ako dobrovoľníčka? Únavu, asi svoju prvú nočnú službu, aj stres, ľútosť nad tými ľuďmi, ktorí tu umreli. Ani si neviete predstaviť, ako pookriala babička, ktorej sa nám podarilo sprostredkovať videohovor s rodinou. Tešíme sa, že môžeme pomáhať. Po týždni nás strieda ďalší help team. Tak táto strecha tu priletela z budovy, ktoré je za mestským úradom. 600 domov zasiahnutých nejakým spôsobom. Máme podelené oblasti, tu prochází v podstatě dům od domu a monitorujeme to, co je potřeba. Ani brata jeho. Neklám, že nemáš dost, máš, čo ti stačí, to, čo máš navyše, musíš ísť strážiť. Dobre. Takže tu pestujeme burské orechy. For 30 days. Okay. After this one, tuenda fanya training kwa and after Thank you.
guláš, sa robí guláš, ktorý je teraz plný ľudí, ktorí tu čakajú na spojenie na autobus. I'm Florian, I'm from Germany. I'm a volunteer for Adra Slovakia here in the refugee camp of Michalovce. A čo bol pre vás najsilnejší zážitok? Asi vidieť tie spiace deti, ktoré proste prichádzali z autobusov a potom proste spali na lavičke alebo sa zobudili a boli zmetené a to bolo také silné. There are so many stories. I remember an older man who came here with his daughter and their little children. And he managed to get them successfully to Czech Republic, and he came back just 2 days ago to go back to Ukraine for his wife who had a heart attack in Charkiv. I think I will never forget the face of this man and his story. Čau! Prišli sme do skladu, je tu rušno, čo sa tu vlastne deje? Snažíme sa do balíkov nabaliť základné potraviny pre ľudí, ktoré odvezieme на Украину, a každý taký rodinný балик послужí jednej ďalšej rodine. Меня зовут Роман Павловский, я приехал с города Буча. Мы приехали вместе с моей женой и ее матерью и младшим братом. В Украине остались отец и брат. Нашей семьей, нас 4, мы помогаем, собираем коробки в Адре и отправляем их на Украину. Cena takého balíka je 50 € a my tie potraviny nakúpime, zabalíme do krabice, prevezieme na druhú stranu a odovzdajú naši dobrovoľníci priamo rodinám do rúk. Ďakujeme, že pomáhate spolu s nami. Od vypuknutia vojny sú to už tisíce balíkov humanitárnej pomoci, ktoré zo Slovenska odišli na Ukrajinu. Kde vlastne končia? To je asi najčastejšia otázka, s ktorou sa stretávame. Tak sme sa opäť vybrali na cestu, aby sme boli pri tom, keď nájdu svojich adresátov. Гараже? Ну. Угу. У себя в гараже? Ну. А как это отапливаете? Чем на улице? Буржуй. А еда? Это самое, волонтеры привозят периодически еще эти продуктовые наборы. Раздают. А от вугол нашого дома там вообще отбило, потім з другого вугла на 5-му етажі там отбило кусок. У мене сусідка там ось тут вона була, в неї повністю стіну вибило в кухні. Literally in this street and in those buildings in this neighborhood there were heavy shelling. Велике дякую компанії Адра, яка допомагає нам і яка про нас не забуває. Дякую вам. Спасибо. Здесь специальная коробка для детей, да? Коробка приехала к вам из Японии. Вау.
Aisha Zaina. We are coming from country Slovakia. Found it! Found it! This is the area where children usually have their lunch from. The little which is prepared there is at least for a half of the learners. Shoot, shoot! Dnes sme v centre prvej pomoci v Kyjeve, kde sme odovzdali 4 generátory. Každý z nich bude slúžiť v inej záchrannej stanici. У нас ще нелегкий час. Наша робота пов'язана із рятуванням життів. І тому нам необхідні ці генератори, які будуть дуже допомагати нашій роботі. Будем надеяться, что свет будет у нас, электричество будет. Но если что, значит мы будем его применять. Спасибо большое. My name is called Dr. Maweje Saul. I'm a medical officer and also a facility in charge here. We started last year in June. We are happy to be here because we are serving a lot of people, as you can see. All those dots you see are malaria parasites, and around 60 to 70% of the patients who have here have malaria, which is so dangerous and can kill children, pregnant mothers, and all other people who may not be successfully treated. The major constraints we have is the consistent supply of medicine and laboratory use. Sometimes we have, sometimes they get over, yet we have a high number of patients who need these services. We also need a sponsor, because right now the project is closing. We are only 8 staff which work on almost 200 patients per day. Som Veronika, som študentkou 5. ročníka medicíny. Vďaka humanitárnej organizácii ADRA som sa dostala do nemocnice v Čake. Videla som dosť ľudí, ktorým nebolo možné pomôcť, hlavne pre nedostatok liekov alebo vybavenia. My name is Gracious. I'm the mother. I'm the one who's sick. The presence of this hospital here, for sure, it's helping. Because before we used to go up to the Bujubuli. It's far from where we are staying. Most of us, we are just around. Thank you, doctor, that you are working here. You're welcome. Hello! My home country is Congo. I came when I was young. We studied here, but the services were not good. So when I went to university and then I came back, now we have started the primary school. Because my aim to go to school was to make sure I come back to my community. This is our second week since the term opened, but there are some children who have been so bright. We had them last time, but they are not able to return to school. Children who want to learn, we have 230 so far, but most of these people are living in poverty. They cannot fully support their children with education. And so na chumvi ndio zenye tu zile pesa zimeishia kwa
Unapita mwaka moja ilikuwaka ya corona, bakakuwa wanabafundishia kunyumba. Na ingine mwaka moja ndio yenyewe hawakusoma. Ni watakia mzuri. It is really good for children to have food when they are at school. Some of them, they don't have food at home. So when they come to school, they can eat from here. And even when they are learning, they get more knowledge. We see what children want and what is good for children. We can store water. The feeding program is cheaper because the food we buy it from around.